nebude tu robiť cirkus Michaela, keď on nepôjde behom týždňa preč, tak ja idem... Ja som není cez neho napojená. Ja si to dám prerobiť. Budem na Zastranovi závislá. No nejde to. Ne. Ja som potrestaná. Za čo? Že mám takého idiota vnúka. Takého sproser. A ty nevieš si s ním poradiť. Martinovi poviem, aby zvedela. Martino, poprosím ho. Ahoj. Pretože ty kurvy rodíš a nedovolím to takto. Kurva je tvoja vnúčka. No ne, lebo ti tu nesedí, pretože sa kurví.